Čaute kakuňáci. Tak som naspäť na velodrome, poctivo pijem kakuň. Myslím, že je to super, pretože máme ťažký tréning. Veľakrát mi doslova chýba kyslík a voda kakuňo dokáže naozaj do tela dodať veľmi rýchlo. Je skvelá na prevenciu a myslím, že tréning s ňou ide oveľa ľahšie. Čo odporúčam vodu kakuň naozaj pre všetkých. Pite poctivo. A ja verím, že sa vrátim z majstrovstiev, možno s nejakým tým titulom. Čaute.